Bude zmena počasia. Malom Janoj. IDK, ahoj. Ahoj. Ľudkovia, iba toľko vám poviem. Na tú rúžovú prostitútku nebudem vyjadrovať, nemám záujem o ňu. A to, že niečo podala v klamstve, toto sa bude riešiť. Asi tak. Ja sa nemám čo zdržiavať, čoho? Čoho sa mám zdržiavať? Pravdy? Za pravdu ešte nikoho nezavreli, ani mňa nezavrú. To, že poviem svoju pravdu stále ju budem tvrdiť. Je to hovedo baba, je to psychiatrický pacient. Bohužiaľ. A s hovedami treba len tak. A viac sa vyjadrovať nebudem. No? A môže zajtra odniesť na súd a vytrieť si s tým riť. Ja sa nebojím, nemám sa čoho bať. A písky zavreté mať nebudem, skrz toho, že nie som zločinec, nie som nejaký vrah a to, že ona choré veci napísala, to, že možno ona zo psychiatrii nejakú lekárskú správu tam zaniesla, že by ju oslobodili, bo zrobila zo seba šalenú a šalená je. Ja za to nemôžem. Asi tak. To kde ste také dačo videli, že by ona išla do mňa a ja budem ticho. Nebudem. Nebudem. Určite nebudem. A na psychopata sa psychopaticky treba vyjadrovať. A samé klamstvá tam dala. Samé klamstvá. Ona sa dlho smiať ani tešiť tomu nebude, nebojte sa. A ja pracujem na veciach, nielen ona. A ja pracujem. Ja tiež všetko dotiahnem do konca. Ja tiež pracujem na tom. Ľudia nahrávajú z každej strany ju a toto všetko, čo ona teraz zverejňuje, mňa všetko poputuje na súd. Všetko pôjde na súd. Ľudia to, takisto moji ľudia som im dala príkaz nahrávať a všetky nahrávky poputujú čoskoro na súd, že neodkladným opatrením mňa niekto zrušuje, ale mňa nezrušia ani súd. Toto dáme na súd takisto. Nebude ona klamať, že ona povysekáva seba, jak ubližuje druhým ľuďom, že zo mňa zrobila psychiatrického pacienta, že ja som alkoholička. Nie, nie, nie. Do mojich rodičov sa mi pustila. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Ale ja sa tu nebudem vyjadrovať. Ja vám ukážem papier zo súdu potom, hej? Ja vám tiež ukážem. Dlho nebude
podskakovať a ešte mám aj jej sestry list, čo sa na ňu vyjadruje jej sestra. A dám aj jej sestru na súd, že by sa vyjadrila na súde ona, že čo to je za jej, že akú má sestru. A jej sestru, lebo jej sestra s tým súhlasí. Nie ak jej deti s tým nesúhlasia, ale jej sestra súhlasí. Takže tak, ľudkovia. Takže Viera mi pôjde za svedka takisto, mám jej výpoveď, súd si ju predvolá a všetko povie od mala, čo vystrajala, čo robila, jaká je, čo napachala, ako sa s ňou trapili rodičia, ako sa trapili súrodenci s ňou. Všetko povie tá sestra o nej, všetko na súde. Keď tak ideme bojovať. Ideme bojovať. Ja to tak nenechám. A vy viete, že aká som ja. Že ja to tak nenechám. Do mojich rodičov vyšla, do kňaza, že pôjde do Slavkova za kňazom. Toto všetko máme nahraté, toto všetko dáme ako dôkaz na súd, že čo ona so mnou robila i s mojimi deťmi. Jak nadávala na Slavku, že jak šmerdzi, co jej Slavka spravila, všetko. Na Miriam, jak nadávala, aká je kurva a podobné veci. Všetko dáme von na súd. Vy myslíte, že ja budem ticho? Ona povedala, že s farárom pôjde za mojimi rodičmi. Ona ešte aj do mojich rodičov pisky vadzala. A ja mám byť ticho, nebudem ticho. Môže mať 50 neodkladné opatrenia, s tým nevyhra. A ešte aj mojim rodičom vyvolávala, aj Jeffo vyvolával sústavne a ona volala mojim rodičom, na farnosť volala. Máme dôkazy, kde poburovala ľudí, že by písali maily na charity, na farnosti a všade, že by písali, že by o mne čím viac ľudí vedelo. Do médií ma chcela dávať. A ja mám za niečo byť zodpovedná. Aha, zajtra píšem na súd a máš smolu, idem do boja. Zajtra idem do boja ja. A toľko dôkazov, jak mám ja, že dosraž teraz ty. Prídu po mne, do CRPZ-ky me dajú. Ľudia strašne vás zavádza, ľudia strašne vás klame a vy to viete veľmi dobre. Jej psychiatrický lekár, ja si tie papiere zo súdu poriadne prečítam a ja vám poviem, čo tam je. Ja vám poviem, čo tam je v tých papieroch. Ja vám poviem zajtra poriadne, si to preštudujem a vám poviem, čo tam je, ale aj tie klamstvá, ktoré ona tam dala, všetko vám poviem. Ja nebudem sa so psychopatom naťahovať, lebo na psychopata sú zákony. A ja sa do tých zákonov zajtra pohrajem sa so zákonami, so paragrafmi, lebo ona plánovala vraždu mojej dcery, plánovala ubližiť mne. A ja mám mať neodkladné opatrenie. Nebude to platiť. Toto neodkladné opatrenie sa zruší. Navráti sa to späť. Ospravedlní sa za zučiní všetko, čo spáchala na TikToku. Lebo tam sú svedkovia. Tam je strašne veľa svedkov. Ani nevie, jakých svedkov mám ja na to, čo ona pachala proti mne. A ja chcela dať vidle z Slavku do lesa. Aj teraz posledný raz, jak rozprávala, že mladú nech zoberú do motora, na ju vyzlieču do hola, že by mala hanbu. Tak ich chcú psychicky ubližiť. Neboj sa, ja mám ľudí, co pôjdu zo mnou na súd a si dáme dole.
Kovalikania toto rozprávala ľuďom, aby ju zobrali do auta, aby ju vyzliekli, aby ju dali dole. Že jak pôjde hola po meste, takže potom še dozna, že co je život, že mladej treba toto zrobiť. Však to majú ľudia ponahrávané, toto všetko še dá násud, že s jakým dzignutým človekom ja mám dočinenia. Ja nemám zo psychiatrie papiere, ja som v živote nebola súdená a toto nenechám tak, že by ja som mala zákaz približovania, neviem čo, však som v živote nikomu neubližila, že by mňa súd v živote ma ani nevidel, ani ma pred súd nepostavili, ani nič a zrazu mám zákaz približenia do 30 metrov a neviem čo ja, keby ja som nejakého človeka zabila, však ja to dám na súd. Ja to tiež dám na najvyšší súd. A ona bude mi tu také kokotiny na súdy dávať. Neboj sa, ty si nesprávne uderila. Teraz uderím ja s ľudzami, ktoré majú plné zuby a ktoré majú právo sa ozvať a budú predvolaní aj na súd. Ja teraz zautočím na tebe, ale s pravdu, nie s klamstvom. Nie s takými klamstvami, omačkami, jak ty si vysekala všetko, co ty rozprávala, dala si nem, co Špirengová rozpráva. Nie. Ja dám celý záznam, kde rozprávam ja, ty, že by mali z čoho urobiť ten záznam. A nie získať z neodkladného opatrenia a ešte šmiať ľuďom do ksichtu na streame, že psychopatovi naleceli. Ale nevadí. Nevadí. Ja som si svoje vyjadrila a týmto hásenie. Idem do boja a ja vám ukážem, že ja to dobojujem s ňou. Ja to s ňou dobojujem. A jak plánovala vraždu Bakaľariskovi a jeho priateľke, jak im gumy poprepichovala a tá Martina, co pošla tam, všetko máme nahraté, jak povedala, že ona ju k tému donúcila, že by išla že by ju odvezla na Sekčov a že ona mu pôjde gumy poprepichovať. Všetko máme nahraté a postavím mi Martinu pred najvyšší súd, nech sa na to pripraví. Aj ten oblak nebol len tak náhodne okno rozbité na ovce. To okno tiež nebolo náhodne rozbité. Ani Vejka nemala náhodne všetky 4 gumy prepichnuté a išla do Žiliny, mohla sa zabiť. Toto bolo spáchanie na zabitie, toto, co spáchala ona. Zistovala jej adresu, zistovala jej špežetky, všetko. My všetko máme podchycené, nič neboj. Nič neboj, keľo ľuďom ty si ubližila. A ja sa teraz za tých ľudí postavím. Teraz ja začnem bojovať za svojich ľudí, ktorí utrpeli újmu na zdraví, na psychike pre tebe, ktorým si ubližila. Strašne veľa ľuďom ubližila ľudia. Strašne. Strašne veľa Kovalikania ubližila ľuďom. Strašne. Strašne veľa ľuďom. Neskutočne. A títo ľudia pôjdu do boja so mnou. Neskutočne ubližila. Neskutočne ubližila ľuďom. A ja sa za tých ľudí postavím a s tými ľuďmi budem bojovať proti nej. Co je? Nevidno sa. Takže ja nie som v tom sama, viete, nie som v tom sama. Ja mám ľudí, ktorí ma v tom podržia. A toto, čo vyniesol súd voči mne, nebude dlho mať v ruke. Dlho to v ruke mať nebude. Však ju kriminálka rieši, ľudia. Ju kriminálka rieši za to, že chcela dať zabiť Slávku. Za zabitie ju rieši kriminálka. A mňa obviní súd, mne súd dá neodkladným opatrením zákaz približenia, čo ja som taký vrah. A ju kriminálka rieši. Nič sa nezastavilo, ju stále kriminálka rieši. Lenže na súde neznajú, že ju kriminálka rieši. Ešte aj to še tam dá.
Kriminálka ju rieši za zabitie. Kriminálka ju rieši, chápete? Kriminálkou je riešená. Ďakujem. Tak, moji ľudia, nahrávajte to. Všetko nahrávajte. Všetko nahrávajte, ľudkovia. Nahrávajte. Dnešným dňom musíte všetko nahrávať. Od dnešného dňa všetko nahrávať. Čím viacej dôkazov mi pošlete, tým lepšie pre nás. Ahoj, Karin. Všetko budeme nahrávať a všetko sa dá na súd. Všetky USB kľúče sa ponahrávajú a sa dajú na súd. Aspoň sudcovia budú mať do konca roka co robiť. Však to tú rúžovú zo šarišských Michaľan. Prostitútku. Ahoj, Deko. Aha. To taká psychiatrická pacientka, ktorá ma ťaha po súdoch a nevie so mnou dobojovať dokonca nič. Ona si myslí, že keď jej dali neodkladné opatrenie, takže už je wow. Ešte nič nevyhrala, ani nevyhra. Nič nevyhrala, ani nevyhra. To ona vás tak očierňuje, to čo je za človeka. Áno. Ona ma očierňuje, áno. Ona očerňovala moju rodinu, moje deti, mojich rodičov, o mojej mame rozprávala na verejnosti, o mojom otcovi, o mojich súrodencov. Toto všetko máme. Všade po charitách volala, po reholných sestrach volala, všade. Veď jasné, že ja ju budem ignorovať. Ja som sa len tu vyjadrila týmto haslo. Ja budem v tichosti konať. V tichosti je najlepšie konať, ľudia, si zapamätajte. V tichosti je najlepšie konať.
Takže tak, ľudkovia, hej. Poďte polajkovať stream, poďte. A viacej sa ku tej nálupe vyjadrovať nebudem. Pre toľko stačilo, na dneska stačilo. Za chvíľu vypínam, išla Miriam zafajčiť, príde a ideme spať. Idem dneska spať skôr. Takže ja sa k takým ľuďom už vyjadrovať nebudem. Ahoj, Livúž, ahoj. To si videl. A čo, má zakázané ísť do 38, alebo čo? Ahoj, zignutý. Unavená som. Za chvíľu pôjdem na vecko a hájať. Ahoj, ahoj. Vernuška, ahoj. Za chvíľu vypínam stream, idem spať. Ahoj, Tými moja. Ahoj, Zlatko. Dlho si tu nebola, Zlatičko, ne? Moja zlata. Ľudkovia, poďte aspoň pár bagle nahádzať, kým pôjdem hájať. Poďte. Máme v cieli bagle. Poďte ma podporiť, zrobím zajtra nákup. Ahoj, Manuška, ahoj. Poďte paru bagle nahádzať, hore v cieli máme.
Idem za chvíľu hájať, bo som strašne unavená. No čo ľudia? Chvíľu a vypínam stream ešte chvíľočku. Vernuška, ideš hodiť paru bagle? Vernuška. Idem spať, som fakt unavená. Nespala som tej noci poriadne, bo ma nohy lamali. Antibiotika som brala, máme 3-dňové a teraz 10 dní účinkujú, to som viac taká unavená. Zajtra si dám masku. Všetko ukazujem. Ja som toto doma nemala.